Určite poznáte niečo, čo vypadá byť na prvý pohľad ako brnkačka, ale keď si to skúsite, tak si rýchlo uvedomíte, že ste sa veľmi zmýlil. Isto ste niekedy dostali ten nápad ako ja. A to preplávať oceán s jednou rukou, zatiaľ čo tú druhú máte pichnutú v riti a máte povolené piť a jesť len vodu z mora. Ale poviem vám, nie je to také ľahké. A odkiaľ to viem, tipol som si. Airsoft je zase veľmi populárne sa hneď od začiatku kariéry pustiť do odstreľovania. Ale prečo je to naozaj zlý nápad, sa pozrieme v tomto videu. Nezabudnite nahodiť like, odber a my poďme na to. Začal by som asi tým, že nikto vám nikdy nezakázal začať Airsoft zrovna s rolou odstreľovača. Každý vám ale hovorí, prečo to naozaj nerobiť. Stavím sa, že ste proste videli rôznych Airsoftových youtuberov, ako idú akciu za akciou. Kill za killom, všetci teammatey mu v okolí tlieskajú, refovia ho vyhlásia za najlepšieho hráča z hry a na záver sa mu všetci zložia na Ale opak je pravdou a 99% prípadov to proste vypadá takto. Á, tam ste, no počkajte vysine, teraz sa kúkajte. Počuješ to? Asi po nás niekto strieľa. Hej, my smrdí! Počul si to? No jasné, zás cheateri, haha, strašne vtipní ste. Čo kričí? Kamo, ja neviem. A už viem, kričí, že mu smrdia nohy. To, čo vidíte vo všetkých tých úžasných premakaných Airsoft Sniper gameplayoch, tak je to vlastne iba krátky zostrih z celej 10-hodinovej akcii, na ktorej dal dokopy ledva 20 kg. Takže by ste boli iba maximálne sklamaní, že aj malý Tony, ktorý prišiel na to ihrisko prvýkrát, dal vyššie kilov, než vy s vašou 600 FPS-kovou odstreľovačkou. Ďalej, čo by som určite spomenul, je cena celkovej výbavy. Ak by ste si kúpili nejakú lacnú odstreľovačku, zvyčajne do 200 €, tak budete mať s veľkou pravdepodobnosťou zlý dostrel a presnosť. Preto tie lepšie odstreľovacie repliky začínajú pri 400 €. To je oproti dobrému AEGčku, ktoré zoženiete dajme tomu za 250 € naozaj rozdiel. Taktiež odstreľovanie je zrovna tá rola, kde budete potrebovať aj nejakú tú sidearmu, čo už sú ďalšie nemilé peniaze. K tomu potrebujete ťažšie bebečka, ako napríklad 040+, ktoré býva zvyčajne naozaj drahé. Musíte si uvedomiť, že keď budete mať ostreľovačku, tak to z vás nerobí na ihrisku kráľa, ktorý má nad všetkým kontrolu. Naozaj by ste sa čudovali, ako vás len tak zrazu prestrelí AEG Airsoft replika. Vidíš tú mašinu? Pekná. Koľko si za ňu dal? Ale však nič moc. Tak cca 1000, ale to len tak na začiatok. Aha, jasné. Ja mám toto AEGčko za 300, ale spokojný som. Šrot, kúkaj sa na toto. Len čakaj, nacielnem to. Aha, a teraz sa kúkaj. Čo ti jebe, videl si to? Však to obletelo planetu a vrátil sa to spoza nás. Hej, videl som. Čakaj, skúsim ja teraz. To si akože fakt myslíš, že prekonáš toto monštru... Že koľko by si chcel za to AEGčko? Vaše hry budú s najväčšou pravdepodobnosťou naozaj pomalé a ničím extra akčné. Ako už oproti napríklad zmienenému AEG, ktoré budete mať za polovičnú cenu. Na záver by som iba znova zopakoval, že nikto vám s ostreľovaním v Airsofte začať nezakazuje. Ale pokiaľ ste naozaj iba začiatočník, tak bude to pre vás všetko zložité. Musíte sa s ňou naučiť naozaj dobre hrať, byť veľmi trpezlivý a pripraviť sa, že dáte premerne kľudne až 3 kg za hodinu. To by bolo pre toto video všetko. Ja naozaj dúfam, že ste sa naučili niečo nové. Nezabudnite nahodiť like, odber a my sa vidíme pri ďalšom videu. Dobrú noc.